keď som začali privatizovať tie podniky o kopu peňazí, som povedala, že to bolo úplne šialené, tak doslova. Jeden deň to bol normálny podnik, s ktorým ste normálne fungovali, rozumiete? A druhý deň vám povedali presne... Martinský pivovar. Druhý deň to bolo zlikvidované. A druhý deň to bol konárik, zaspieval. Áno. A už tam spievať. Presne tak. A videli sme krásne. Tak potom v roku 2004... A máme tu nejakého supera. Do dňa na deň, vo štvrtok som bola zaniesť prihlášku na vysokú školu. Osobne, ešte rýchlo som bola u doktora si dať razítko na prihlášku, šláhnuť behom na poštu, zaplatiť ček a sadla do auta, utekala to šikovno zaniesť. Aj to už bolo po termíne, ale zobrala mi to. A v útor len mi povedala, lebo už ani pozvánku mi nestihla poslať, tak mi povedala, že v útorok sú príjimačky. No a ja keď som prišla na tie príjimačky a keď som tam videla to kvantum ľudí, ak nás tam nebolo 800, tak ani jeden. A brali 50. Neviem. To šampanské daj. A komu ho dať? Veronika má tričko priamej demokracie. Ten, čo vyhral, no tento je lepší. Lebo ja mám, teď uvidíš. Áno, pečistý parkour. No ja musím poriadne vyhlásiť také.